vidím, jak budem užívať tú helikoptéru. Hekarima, ty kokot. Jak Šmajda, čo počúval ten oný dubstep of Legends a zadriftoval prečkovo, skoro zrazil troch spolužiakov a keď vystúpil tak akorát ten trop, že pentakill. Si vybudoval proste vlastný harem. Mám tu incest Černocha, mám tu Vlada, mám tu Modráka, mám tu Igorka, mám tu Viktorka, mám tu Romana, mám tu Matuška a mám tu Šmajdu. A Miro vyzerá jak bezdomovec, takže ten sa tam neráta. Ale veď mám aj vlásky. Aj bezdomovci majú lásky. Ale Akbar! Černoch, čo si mi nepomohol? Áno, určite. Aj na budúce. Lešol do huku ten kokot. Miro, ak to tam nafidíš. A počkaj, toto je tvoja linka? No tak to moja, ide medzi Mirko. nich. Mirko je aj moja, ja ťa znasilním do rytí. Aha, Černoch. kámo, ja za to nemôžem, však ten Blitzcrank má hitbox jak Hadeková babka je tlstá. Tačo, ty si asi topli, alebo ja neviem. Hen, get wrecked. Duby v poriadku, mein Freund, náš blondiačik ich blondiačik. Náš blondiačik je znasilný. Černoch, si ma znasilný. Chodík, ty jebo! Dobre, som mŕtvý. Hovorím, banite Hekarima, kurvy. Vy si tam pobanujete úplne pičoviny. Za KS biač. Ja idem 1v1 s Hekarimom. Ja som tam neportil akože. To flashol. Dobre. Pomeň natrhávacia taktika. Numa Šanko. Miro, prečo si musel byť ako? A čo ja za to môžem, že mám lagy? A čo ja za to môžem, že sused má lagy? Židia neplatia internet.